20. december je ten dátum, ktorý si máte pamätať. Teda aspoň tí, ktorí preferujú Battle Royale mode, respektíve ktorí majú radi hru PUBG a ktorí čakajú na to, kedy tá hra skutočne vyjde v plnej verzii. Blue Hole na Gamescone alebo Dreamhacku alebo niečom takom, neviem teraz čo prebehlo v Spojených štátoch, oznámilo, že tá hra pôjde 20. decembra von. Bude to verzia 1.0, čiže z pre-alfa to skočí rovno do pripravenej hry. Čo všetko nás čaká, čo všetko si pre nás pripravili, to si povieme v tomto videu. Ja som Rasudas a vítajte pri tejto dobrej správe a pri tomto videu. Tak čo na to poviete? Ja som to absolútne nečakal, priznám sa, neveril som im. Myslel som si, že pôjdu niekde v stopách Yeezy a niečom podobnom. Dúfajme, že to tak nebude a že to tak nestane. Myslím si, že tento dátum je tomu najlepším dôkazom. Zatiaľ to nikde nejak extra oficiálne nevidím, bolo to teda predstavené na tom Games Awards, čo sa týka v predstavení videa ohľadne spustenia novej mapy, čiže desertnej mapy, takisto spustená na Xbox Live, čo by malo byť 12. decembra, čo najprv vyznelo ako štartovací dátum pre plnú hru Battle Royale Battlegrounds na počítačoch, ale nakoniec v tom traileri vlastne toho 6. respektíve 7. decembra, ako si to môžeme pozrieť aj na videách na YouTube, tak ten dátum predstavuje teda toho 20. decembra na tú verziu 1.0, čiže PC launch by mal byť spustený. Presielo to priamo Bluehole, čiže tá informácia by mala byť potvrdená aj správna. Takisto som našiel aj odkaz na tom Twitteri, je to vlastne to isté. Čo sa týka ich vlastnej stránky, tam sú trošku zdržanlivejší, nie sú tam nejaké extra informácie. Ten developerský blog väčšinou sa zaoberá konkrétnymi vecami. Nie, že by dátum nebol konkrétny, ale zaoberá sa priamými vecami, ako je tá mapa, prípadne tie vozidlá, zvuky a tieto záležitosti. Takže si rovno poďme povedať, že čo nás teda čaká. Okrem spustenia plnej hry, čiže 1.0 PUBG, čo sa týka ceny, neviem, či pôjde hore, je to pravdepodobné. Takže pokiaľ chcete, alebo máte záujem túto hru, čím skôr. Ale hovorím, nie sú toto overené informácie, to je len môj osobný názor. Druhá vec, ktorá bude, je, že vyjdú dve mapy. Vyjde základná mapa, ktorá je vlastne mapa toho post-apokalyptického mesta, v ktorom sa hrá doteraz. Je to mapa, ktorá je veľkosťou 8x8. Druhá mapa bude desert mapa, to je vlastne tento Miramar, ktorý sa, respektíve tá mapa je tak nazvaná. Ten už bude veľkosťou oveľa menší, bude to vlastne polovička, bude to 4x4. Bude to väčšinou vnútrozemská mapa, nie že by tá predtým ten ostrov nebol nejak extra vnútrozemský. Dá sa obplávať celý na lodi, je tam aj veľký ostrov, čo sa týka militárky. Toto bude trošku inak riešené, bude tam prístup k moru len z jednej štvrtiny, bude tam jeden ostrov, samozrejme dva mosty, takže tam sa tá stratégia alebo situácia nejako nemení, to si ukážem za chvíľku. O veľkosti sme si povedali, bude to väčšinou mapa, ktorá sa bude zaoberať, alebo bude väčšinou tie boje budú prebierať v mestách, čiže to je skôr na urban fight, pretože tie mesta budú pravdepodobne hustejšie, trošku väčšie. Možno nie rozlohou, ale tým, že tie budovy tam budú vyššie, tým, že jednoducho tá situácia tých miest, ktorá nasvedčuje vlastne tomu, že tie fajty by nemali až tak často prebiehať na tých otvorených lokáciách, aj vďaka tomu, že tam nie je toľko lesa, nie je to úplne čisto púštna mapa, nie je to žiadna Sahara alebo niečo také, je to proste nejaké také vyprahnuté Mexiko alebo tak, asi pre porovnanie. Toto je konkrétne mapa, ktorá vlastne, ukážem to asi takto, myslím, že to bude lepšie vidieť, ktorá by mala byť kompletne celá, ako som hovoril, nachádza sa tu jeden ostrov, na ňom sa nachádza väznica, sú tu teda tri mosty, keďže rátame aj tento malý, a celkovo zvyšné mesta sa budú odohrávať na tejto časti. Tie mesta majú jednotlivý popis, že ktoré ako čo slúžilo. Toto nie je úplne tie originál názvy sa nachádzajú na stránke, tie si potom môžeme ukázať, ale v podstate ide o to, že tu sa bude nachádzať najväčšie mesto, tuto je najväčšia priemyselná zóna a tak ďalej. Podľa toho oni vlastne určujú ten combat fight, ktorý bude nastávať v tých jednotlivých lokáciách. Takže ono, najväčšie mesto je to Los Leones, Prizen je taká najhornatejšia časť, hneď aj pri Prizenu je ďalšia hornatá časť.
Tuto by to malo byť skôr také údolie, ako vidíte, nie je tu až veľmi veľa kopcov. To si ukážeme ale ďalej v gameplay, aby sme videli presne asi, ako to funguje, ako to pôsobí a ako to vyzerá hlavne. Tu sú popisky jednotlivých tých väčších miest, ja to teraz konkrétne čítať nebudem. Ide skôr len o to, že oni napísali, že Los Leones je najväčšie mesto a jednoducho, že asi čo sa tam nachádzalo a ako to má pôsobiť. Potom El Pozo je industriálna zóna, čiže industriálna zóna bude vyzerať asi nejak takto. Hej, a ďalej tam máme tam prístav, ktorý bol nákladný, potom prístav, kde bolo najväčšie kasíno, čiže tam asi budú nejaké budovy, kde bude nejaký fight, ako býva v škole, v starej mape, respektíve mape, ktorá je teraz na live serveroch, a tak ďalej, a tak ďalej. To si všetko ukážeme v priebehu updateu, v priebehu gameplaya, v priebehu toho, keď vypustia túto mapu na live servery. Zatiaľ sa nachádza na test serveroch a mala by byť od dneska. Ako dlho sa tam zdrží, alebo či tam bude až do toho 20. to ešte neviem. Nemám to zistené, ako hovorím, tých informácií, ktoré poskytujú, je dosť stroho, je ich dosť málo. A mám pocit, že celé je to také v rúške tajomstva. Oni jednoducho ako keby chceli napínať tých hráčov, alebo neviem, čo je skutočne ich zámer, ale je to dosť zvláštne, že tých informácií je naozaj tak málo pri tak populárnej a tak hranej hre, ako je práve PUBG. Čo sa týka tých budov, môžete vidieť, že sú tu budovy, ktoré sú tu viac poschodové. Bolo spomínané v jednom videu, kde som pozeral, že nie všetky budovy budú otvorené pre loot, nie všetky budovy budú funkčné na to, aby ste vy prebehli tú budovu celú. Dajme tomu, že bude mať len podlahu a zvyšné poschodia nebudú otvorené. Takisto sa tam nachádzajú budovy, ktoré majú bočné schodisko, aby ste sa dostali na strechu. Na tomto obrázku tu žiadna taká nie je, čože škoda. Malo by sa ale jednať o pravdepodobne taktickú výhodu pre snajperov, čo by to mohlo pôsobiť a mohlo by to tak vyzerať. Lenže dostať sa na tú budovu po tých schodoch nebude úplne najjednoduchšie, bude to pýtať si nejaký určitý ten čas. Na tej streche nebude nejaký extra veľký cover, vidíte, že tie strechy sú poväčšine rovné, nie sú tam nejaké také tie záražky alebo také tie malé, jak to nazvať, obrovníky alebo také jednoducho múry, za ktoré sa budete môcť schovávať. Jednoducho možno tam budú nejaké krabice, klimatizácia, to je všetko. Ďalšia vec je, že keď pôjde zóna a vy na tej streche budete musieť s nej zliesť, takže oni spomínali v tom videu, že až tak veľmi výhodná kemperská pozícia to nebude, pretože hráči sa obávali, že práve tie vysoké baráky či nebudú pôsobiť, ako je napríklad ten radiostožiar práve na tej militárke v starej mape. Takže toto sú všetky informácie, ktoré momentálne máme k vypusteniu tejto hry. Mali by sa tam pravdepodobne nachádzať aj tie nové autá, čož v podstate by mal byť vynovený pick-up. Mal by to byť samozrejme karavan Volkswagen, taký ten klasický z 70. rokov. Či tam bude pridaný aj ten kamión, tak to ešte neviem. To tiež nemám ešte overené, ale ten kamión skôr či neskôr by do tej hry zasiahnuť mal. Jedná sa naozaj o veľmi veľké a ťažké vozidlo. Či tam bude prebiehať potom aj nejaký kompletný damage k tomu, alebo ako to bude, tak to sa dozvieme asi až ďalej. To sú všetky informácie základné, čo sa týka informácií z ich webu, alebo z Twitteru, alebo z rôznych videí, ktoré buď odkazujú priamo na oficiálne zdroje, alebo boli premietané na tom Games Awards. Takže toľko k tejto hre a k tejto fantastickej novinke, aspoň pre väčšinu hráčov. Ako hovorím, bol som skeptický, ale som rád, že to vyjde pred koncom roka a teším sa na to. A ďalej vo videu budeme pokračovať v tom, že si ukážeme trošku z tej desert mapy na test serveroch, ktoré idú momentálne teraz vlastne pre, myslím si, že no pre našu lokáciu sú spustené, takže môžete si to vyskúšať od dnešného dňa, čiže momentálne máme 8. decembra a hovorím, dokedy budú spustené, to neviem, ak by som zistil tú informáciu, buď ju hodím do komentov, po prípade by som napísal či už na Facebook alebo na Twitter, kdekoľvek, kde to bude možné. Ak máte nejaké nové informácie alebo niečo doplniť, alebo tak, klasicky, ako vždy u mojich videách, kľudne nechajte komentár alebo príďte priamo na Twitch či Facebook a dajte mi vedieť. Ideme teda na tú gameplay, aby som zbytočne nezdržoval. Takže je vidieť, že začiatok hry je tiež trošku zmenený. Tie zmeny sú čisto len kozmetické, ale máme tu nejakú zmenu, čo sa týka toho hlavného menu. Je to tu, hovorím, kozmeticky preriedené. Myslím si, že je to celkom dobre spravené. Máte tu solo duo squad, máte tu jeden muž squad.
Tretia osoba, prvá osoba a tuto dole, kde mám webku, kde vlastne nie je vidieť, tak tam je tlačítko Start. Ostatné veci, ktoré sú tu, tak tu zostali. Samozrejme, na novo si budete musieť spraviť pravdepodobne, alebo respektíve nepravdepodobne, ale určite si budete musieť na novo spraviť postavu. Ale v podstate len si vyberiete, aké chcete mať vlasy, aké chcete mať farbu kože a to je prakticky všetko. Nejakých viacej možností tam neponúka, ešte tam teda ponúka, že či chcete hrať za muža alebo za ženu. A hovorím, celé to ostatné menu zostalo na tom istom, len je to kozmeticky zmenené. Čo sa týka FPS-iek hre, tak mám pocit, že má to rovnakú hodnotu. Môj setup momentálne beží na i7-8700K procesore a grafickú kartu mám 1080, takže sa pohybujem niekde momentálne teraz v tomto menu, kde sme, tak sa pohybujem okolo tej 80-90, pred chvíľou som mal 100-130. Rôzne to skáče, čo sa týka pohyblivosti alebo nejakého performancu, s tým, že by tam boli nejaké lagy, tak zatiaľ to neevidujem. Toto menu však nie je úplne presne to, čo tomu zodpovedá. Spawnovacia pozícia je tuto ten prison, ako som spomínal. To je celá tá mapa, ktorú sme si ukázali predchádzajúcom, respektíve predchádzajúcom spote, tak zodpovedá tomu, čo aj bolo na obrázku. Los Leonidas je najväčšie, El Pozo priemyselná časť a potom sú tu rôzne také mesta alebo miesta, ktoré sú niečím špecifické, ale nie je to nič extra, čo by nejako malo zmeniť buď priebeh alebo štýl hry. Hovorím, sú väčšinou tie mesta také väčšie, keď si všimnete, všade je dosť toho. Je to kvôli tomu, aby tá urban zóna bola viac menej taká akčná a aby tie fajty prebiehali v nej. Pozrieme si, je tu aj nejaká ropná plošina, či sa na ňu bude dať dostať alebo nie, to netuším. Možno je to čisto len kozmetická záležitosť. Toto je ostatná plocha, do ktorej padať nebudeme, ale toto je celá mapa. Je podstatne menšia, čože vidieť aj hneď, keď letíte lietadlom, že proste ten pohľad z jednej strany na druhú nezaberie tak veľa. Pod nami sa nachádza to najväčšie mesto. Ja si vyberiem nejakú tichšiu lokalitu, aby sme si aj pozreli momentálne teraz, že asi ako vyzerajú tie jednotlivé úseky, alebo pokiaľ sa mi podarí, tak zohnať aj auto, možno by som mohol vyskúšať toto Tierra Bronca a keď tam nedoletíme, tak možno po ceste. Čo sa týka ovládania je rovnaké, nemám pocit, že by tam nastala nejaká zmena. Tí, čo ste hrávali na test servery, tak v podstate aj to nastavenie toho kompasu, zmena trošku toho status baru, zmena nejakého fontu alebo takýchto vecí, hovorím, to sú všetko len kozmetické záležitosti, ktoré nejako neovplyvňujú tú hru, ale môžu ju vylepšiť aspoň o určitú časť alebo o trošku, že bude to prehľadnejšie, jednoduchšie a tak ďalej a tak ďalej. Pokúsime sa doletieť čo najďalej a ak by bolo možné zobrať teda to auto. Pozeral som aj tie informácie medzičasom. Mali by sa tie auta nachádzať už aj v tejto mape priamo, mali by sa nachádzať aj na toto test servery, takže ak nájdeme ten pick-up alebo nájdeme tu ten karavan, tak určite by sme sa pokúsili prejsť aspoň malý kúsok, aby sme videli, že ako to tu bude vyzerať. Ako vidíte, tá mapa mimo miest je veľmi jednoduchá a nenachádza sa tu skoro žiadna zeleň. Nie je tu niečo také, za čo by ste sa nejako extra skrýli. Takže týchto záležitostí tu bude naozaj, dúfam, že málo. Čože fajn. Ako ste si všimli, tak ten vaulting je priamo implementovaný už v tej hre, pretože ten vaulting bol sľubovaný do tej novej hry, čo som aj rád. Zbytočne dlho podľa mňa s tým otáľali, ale pravdepodobne tam boli nejaké technické problémy, ktoré oddialili ten climbing a vaulting o určitý čas. Zaznamenávam vám tu na tom serveri nejak dosť časté lagy. Pravdepodobne to ale bude spôsobené tým, že teraz tá mapa je nová a bude tu veľa hráčov. A takisto tie servery nemusia byť tak zabezpečené ako live, takže dúfam, že to čo skoro pominie. OK, zobral som si len gate. Mohol by si zobrať tie zásobní, ďakujem. Lootu tu zatiaľ nevidím nejak extra veľa. Respektíve by som povedal, že tu nevidím žiadny. A viem, že za nás na tie rodinné domčeky padol nejaký hrdina, takže bolo by dobre mať v ruke aspoň pištolku alebo niečo v prípade toho, že by sa rozbehol po našej lokácii. Auto som tu zatiaľ nikde nevidel, takže budeme musieť bežať. Vyskúšam, pokiaľ to teda safe zona dovolí, čo samozrejme nedovolí, budem musieť bežať do nej. Takže nepôjdeme do toho horného mesta. Po prípade by som to mohol risknúť
S tým, že máme ešte dosť časového horizontu a pozrieť sa, či na ceste niečo nenájdeme. A pravdepodobne takto aj spravím. Tu vidíte asi, ako to vyzerá. Sú tu občasné kamene, občasný ten strom. Ale pokiaľ nebudete mať auto, alebo pokiaľ nebudete mať nejaký ten rýchly pohyb cez túto lokáciu, tak veľmi veľa miest na schovávačku alebo na kempenie tu nie je. Takže z mojej strany spokojnosť, z mojej strany určite úsmev, lebo ja som bol strašne alergický na tie vykempené trávnaté posedy alebo polehy tých typkov, ktorí proste čakali na safe zone do nekonečná, čakali dokonca ešte aj v gase, aby ich niekto nespotol. A jednoducho vy ste utekali do safe zóny a od chrbta ste ešte dostávali šupy. A uvidíme. Vidíme aj drop padať. Tam tá zmena nie je žiadna. My sa nachádzame dosť ďaleko od safe zóny, keby sme išli na pešiaka. Hovorím, času ešte máme, takže jedine, čo nám bude zostávať, je nájsť niekde po ceste auto. Ja dúfam, že sa to podarí. Chcel by som si vyskúšať hlavne ten pick-up, pretože to by malo byť rýchlejšie, čo sa týka tej dodávky, alebo teda toho Volkswagenu. Tak tam som skôr skeptický, myslím, že to bude vozidlo čisto len arít zo znutnosti, takže nebude to niečo, čo by ste používali celý ten čas. Pravdepodobne tá akcelerácia, alebo ten štart bude natoľko pomalý, že sa budete vystavovať dosť veľkému nebezpečenstvu. Ale pokiaľ budete ďaleko od safe zóny a nájdete toto vozidlo, tak je to čisto ako dar z nebies, takže uvidíme. Dobre, zobral som si čapicu, tam je na dve veci. Všade samé Red Bulli, alebo neviem čo to tam je, to je fantastická vec, ale že sa mi nedali zbraň, to ich asi, ja neviem. Pravdepodobne som asi spustil hru bez zbraní. Vyzerá to tak. Keď si zoberiete, že padnete na takúto samotu a pri piatich alebo ja neviem koľkatých lokáciách nulová zbraň, čo sa týka aj pištoliek alebo brokovníc, tak je to dosť zlé. Potom viete, že máte určite problém, pretože nemáte s čím bojovať a v tejto hre bez zbrane viete, kde sa stanete. Dobre, máme tu aspoň niečo, takže SKS-ko je. No a ideme popozerať to auto. Pretože čas sa kráti, gaz za chvíľu pôjde a chcel by som z tejto mapy ešte trošku vidieť, trošku si ju obzrieť, že veľký medikit, neviem, či to budem hrať dokonca, respektíve, či sa budem až tak veľmi snažiť, keďže brokovnica, o tu nemám záujem, máme aspoň pištolku, máme tu UMPčko, takže sa to trošku vylepšilo, dokonca tu máme aj fantastický tlmič. A musím sa priznať, že UMPčko patrí medzi moje obľúbené zbrane, pokiaľ na tom máte tlmič. Takže zatiaľ mi to absolútne vyhovuje. Čo mi nevyhovuje je samozrejme čas, ale vidím pred sebou akurát ten Volkswagen, takže aspoň jedno vozidlo si určite vyskúšame. A prebehneme si nejako v rýchlosti to mesto, vzadu by sa mala nachádzať, myslím, že tá rafinérka alebo niečo také. Á nie, to bola len bugnutá textúra. Vyzerá to na nejaký vysielač, neviem, či tam bola nejaká military base, alebo či to bude niečo iné. To nie je podstatné. Dobre, keďže máme auto, tak mohol by som ešte popozerať aj nejaké tie budovy. Máme tu niečo bližšie, takže v rýchlosti len to prebehnem a potom by sme išli sa pozrieť priamo do safe zóny. Po prípade do toho najväčšieho mesta, ktoré tam je. Do toho Leones. Keby náhodou bolo niečo zaujímavé, tak by som to SKS-ko možno vymenil, pokiaľ nenájdem skôp. Po prípade by sme vymenili umpu, ale keď mám na umpe tlmič, bola by to asi chyba. OK, máme tu aj tlmič na kalacha, po prípade M-ky. Takže je jasné, že by sme to vymenili. Ale nerobím si veľké ilúzie, že by som mal nejakú M-ku alebo kalacha nájsť, pretože ako vidíte, tak s tými zbraňami problém. Čo sa stane, keď nájdete sklo, tak to sme si práve ukázali. Veľmi jednoduchá záležitosť. Jednoducho, nerobím to žiadny problém. Nemal by som si ale nechávať ten gaz dobehnúť úplne na knap, pretože, ako som spomínal, nemám pocit z toho, že by tá dodávka mala byť nejak extra rýchla. OK, niektoré tie textúry, o tom sa asi nebudeme baviť, že?
Pravdepodobne to je len, len záležitosť doladenia. Respektíve takéto tie záležitosti, keby tam ani nedávali ako bicykel alebo podobné veci, tak nenahneval by som sa. Neviem, jak veľmi to dokáže spomalovať všetky tieto zbytočné predmety, ale niekedy nechápem vývojárov, že dávajú zbytočne veľa predmetov len kvôli tomu, aby tá hra vyzerala nejak extra dobre a nepomáha to tomu performance, takže... Takže tak, máme tu nejaký nový driver na... Máme skladanú M-ku, takže SKS-ko vyjadzujem, na skladanú M-ku veľa nábojov síce nemám, ale ide tam o tú prvoradú vec a to je, že máme na ňu tlmič. Čo sa týka tých nábojov, tak neočakám, že pôjde do nejakých extrémnych fightov, takže to by malo byť v pohode. Uvidíme, ako vybehne toto, úplne super. A to, čo som spomínal, že by sme si nemali nechať dobehnúť ten gaz, tak presne to som spravil. A tak nevadí, čo už. Lekárničku máme, auto máme, najvyšší čas ísť. No. Keď si zoberiete na tom, že ak ste viditeľní v tom aute a keď si k tomu pripočítate tú akceleráciu, tak je vám jasné, že keď vás niekto bude naháňať alebo keď na vás niekto bude mať mušku, či už z budovy alebo odkiaľkoľvek, nasadnúť do tohto auta bude pravdepodobne samovražda. To som spomínal, bude skôr využívané priamo na tieto veci, dobehnúť do safe zóny a to je všetko. Aj tam sa toho bude musieť zbaviť pravdepodobne veľmi rýchlo. Pretože pozrite sa, jak je to auto veľmi otvorené. Z každej strany viditeľný, z každej strany zasiahnutelný. Nemám z toho vôbec dobrý pocit. Uvidíme, ako sa bude chovať v teréne. Na plný plyn to určite nebude. Aj pri tej malej rýchlosti, ktorú vyvíja okolo 80 km, keď ideme po takýchto... Po takomto teréne, tak je dosť zle ovládateľné. Respektíve mám pocit, že veľmi veľa lieta. A pokiaľ by som aspoň trochu niekde nepúšťal ten plyn, tak skončili by sme na streche alebo niečo podobné a to určite nepotrebujem. Počítal som ale, že tie plochy medzi tými mestami budú trošku menšie, keď si zoberiete, že nebudete mať auto a budete musieť toto prebehnúť. A nie je to nič jednoduché. Z každej strany vás môže, pokiaľ má niekto štvorkový skóp, z každej strany veľmi otvorené. Dobre, mohol by som asi použiť aj cestu, že áno. Ale do pohody, keď si človek zvykne, nie je to až také strašné. Ešte by nebolo zlé, ale nemyslím si, že to by sme našli ten pick-up, aby sme ho vyskúšali. OK. Tam ja ísť momentálne nepotrebujem, pretože nemám scope. A budem silno dúfať, aha, my už sme na sebe, čo chápem. Tam máme práve ten pick-up a je pretočený. Pokiaľ dobre vidím, bol otočený na streche, takže buď tam bol niekto mŕtvy, alebo sa tam schoval za tým senom, ale to bohužiaľ nezistíme, pretože táto hra ešte stále nie je hotová a tým, že tá hra bude vypustená na počítače a oficiálne vyhlásená za a hotovú, alebo respektíve nie hotovú, ale pripravenú na gaming, tak mám pocit, že je ešte veľmi, veľmi, veľmi veľa práce a veľmi ďaleká cesta na to, aby tá hra bola taká, ako má byť, alebo respektíve, aby tieto veci sa stávali čo najmenej. Beriem to, je to test server, ako s týmto som nepočítal, chcel som z tej mapy ukázať ešte trochu viacej, ale tak čo už, osud chcel. Určite si z tejto hry ešte toho ukážeme viac. Takisto pokiaľ prídu nejaké novinky, alebo pokiaľ sa do toho dátumu vypustenia 20.12. niečo zmení, tak vás budem informovať. A tým pádom je z mojej strany toto video asi pri konci. Ak som na niečo zabudol, alebo tak klasicky, viete čo máte robiť. A ja vám ďakujem za sledovanie a dúfam, že sa vidíme pre ďalšie video, alebo v hre, alebo na Twitchi. Majte sa zatiaľ a čaute. To je vše, přátelé. To je? To mám přece říct já? Tak to řekni. To je konec.